Čaute ľudia, vítam z nového videa a dneska si budeme pozerať moje YouTube shorty na mojom tablete. No mám tu hneď prvý YouTube short. To nič také zaujímavé není, pustíme si ho. Čaute ľudia, dneska som si tak scrolloval na tablete mojej. Joj, to je hrozná kamera. Video. A tak, idem si a ja si tak poviem, idem si prečítať komentáre. V tomto videu som povedal, nedávno som ho vydával, takže je nové, nemá žiadne zhľadnutia, nič. Ideme rovno na ďalšie. A ty milý môj kudriáška, krasivý, ty mordáška, sívopečka, Toto video je tiež nové, dneska som ho vydával. Bohužiaľ má také zhľadnutia, ale neukazuje mi to koľko. No. 4 dní. Žiadne komentáre. Toto som len tak našiel, nedávno som robil toto video na TikTok. Toto je pesnička. Idem tomu dať prvý like. Žiadne komentáre, tak idem ďalej. Hovorili brat, no mysleli deň. Keď sa dárilo, boli tu každý deň. Kejkam ten zvuk je hrozný, lebo nenahrávam. Len hlupák verí slovám. 2:0 a 20, už to nechci vrácet. Nejhorší planeta zažila zásek. 2:0 a 20, už to nechci vrácet. Můžu ven a nebo... Proč furt vydáváš videa, když máš jenom 5 lajků? Poslouchej. OK. Možná mám na... Toto je moje najpopulárnejšie video. Má viac ako 5000 sledovaní. A má 40 komentárov. A má skoro 1000 lajkov, takže kamo, fakt dobre. Viete, akí sú ľudia dobrí. My son so dumb, IQ 21. He tried to make friends, but they call him Ching Chong. He eat the Tam je tá najlepšia vec, jaká existuje. Najlepšia pesnička. Toto je fakt najlepšia pesnička, ako som v živote počúval. Neviem ju dostať z hlavy, spievam si ju všade v škole, doma, v vlaku, všade. Tu mám polko kabel do To je také scary, bro. Taká. To je také zlé video toto. Neviem, či to môžem dať na YouTube. Ale dúfam, že hej. Idem ďalej. Má to 6 hlasov. Hm. 29 ľudí mi vraví, že nemám skončiť. A 71 vraví, že áno. Ok, žiadne komentáre budem. Ok, toto video je dosť zlé. Je vulgárne. A toto chcem dať ako detské, takže musím ísť preč z toho. My son so dumb, IQ 20. Viete, aký som fanúšik, že aj na takomto videu môžem dať tu tento, tu na tento, presne tento song. No, ideme ďalej.
len sa podplugím. A možno dakedy urobíme to isté s dlhými. A bude tam aj toto YouTube Shorts. A budem mať samozrejme veľmi veľa minút. Budem to pozerávať celé videá. Oklikám to je strádou. Tam dám like a idem ďalej. My son so dumb, IQ 21. He tried to make friends, but they call him Ching Chong. He eat the wonton, but he felt like Kim Jong. He's so ugly when he smile, he look. Kámo, som fakt fanúšik tento song. If I sign pronounced made a bad song. Ja ho skoro vždy púšam. To je aké je zmazané. Čo? Ideme naspäť. Joj. Ukaž mi věc, co máš doma, u který To je velmi absolutně dobrý nechápeš, song. proč ji máš doma. Já začnu. Ukaž mi věc. Toto je dobrá vec, ale nechcel som to tam napísať, len tá taška vôbec nevedela zaostriť, takže som to musel robiť tak. No. Tak idem ďalej. Toto video som natáčal presne toto tu na asi tak po 5. krát. Minimálne, možno aj po 20. Tu vidíte, že som sa podplugil. Ideme ďalej. Hej, a som dosť poriadny čert. Aj v škole som sa tam. Takže preto som vyrobil toto video. Prepačte, spadol mi mobil. Ideme ďalej. Ináč tomuto, ja som to chcel robiť presne, jak začne to, počkaj vám to pustím. To hlinka zmej. Presne vtedy som to chcel dávať, ale som sa spozdil také 3-4 sekundy. A čo bolo obrovská chyba, sa mi to celé tým pádom rozbilo. Tak ideme ďalej. Čaute ľudia, vítam z nového videa. Toto je dosť cringe video. Toto gača nejdem ukazovať, je bro. Hnusné. No toto tak asi nemá byť. A to som posral. Joj, to som taký. Toto video už ja ho neviem komentovať. Dám lajka, idem ďalej. Počkaj, toto nie som už ja. To už dako cudzie. Toto som ukazoval. Jo, my sme si neprečítali komentáre, no nič. Ďalšia pesnička. Toto je dosť populárne video. 27 lajkov. To som nedávno vydával. 7. decembra.
chcel som dať ako decka, ale tým pádom, že už tu boli nadávky, to už tu nedávam. No. Ideme asi ďalej. To som bol s mnou v Optime. Jo, ten hlas je... Moje první video. Toto je moje úplne prvé video bez zvuku. To boli dobré časy vtedy. No. Teraz si myslíme, že taká máme už všetko hotové. Dovidenia.